Takže ahojte, zdále dneska vás to mnoho videa. Toto video je Agario. Nebudeme sa viac zakysávať a ideme do toho. Takže zase začíname ako malá gulička. Zbierame tu tieto maličké guličky. Lebo som malá gulička. Pozor, aby to nebol trolling, túto maličky. No dobre, není tam trolling, dúfam. Tuto sa naučím ako trollovať. Budem trollovať. Ozaj, niečo potom skúsim, keď ma zjedia. Jak sa snažil. A potom hentom 3DS. Tak, všetci sa nevedia doma natrafiť. Nejako neviem prečo. Troll, určite je to troll. Nie. Wow. Budem ho to bude niekde trollovať. Bude takáto kulička a... Viete všetci, tak to myslím. Wow, ja sa neviem trafať. Ale sedol som ho. Neviem sa trafať. Spoj sa, ďakujem Itálii, ale spoj sa. Tak tie nové barky. No spoj sa už. Tak dlho trvá. Jo, konečne sa tu niekto spojil. Tam len tak bol, tak som ho teda zjedol. Jeda. Ne, prosím, až sa tam nás nerozseli. Prečo sa? Itálii, dík. Ďakujem. Itálii, to je tvoje. Itálii. Tak do prdele, tadiaľ to asi neprejdem ja však. Prejdem. Ježiši, on mi zjedol tú polku. Ježiši, daj mi pokoj. Debil. Jo. Čau, ty hejter. Ja som vlastne hejter. Som ani hejter. Som mu trocha vynadal, no jejda. Stane sa. Všetci nadávajú vo videách. Ty slušný nie, ale... Ty zlý, ty áno. Ale lem si spoje. Je už dosť večer, tak som trocha unavený. Dalo logiku. Tak. Dobre. Teraz chcem skúsiť to meno dobre. Neviem, či bude fungovať. Čakaj. Troll? Nefunguje. Smysl bude fungovať. Škoda. Na to máš. Sas. Ježiš, ty debil. Na. Ještě mám si hentým. Tak, teda... Počkaj, musím z Agaria posunúť nejaké slovo. A tak sa už bude volať. O-I. Agaroi. Dobre, či ne? Pravda, nedáva síce zmysel, ale... je to dobré, musím uznať. Či ne? Či ne, to dobré. A ešte skúsim. Počkaj. Oji. Gara. To dobré, toto si nahám. To sa mi ľúbi. Či to niekomu dojde. A keď tam mám tú bodku, tak to určite. Gara.
Oj, Jara. To je jumbo, to je jumbo. Nebudem chodit na jumbo. Ale to... Ježiši, on je jumba. Wow! Já si možno tohto. Ale jenom jsem aspoň po... Oj, Gara. Já už jsem to vracel. No. Oj, Gara. Oj, Gara. Já to zastarám. Oj, Gara. Oj, Gara. To je zraně. To je strašně zúro. Jo, ježi. Oj, Gara. Troll, určitě troll. Wow, nebo. Tam taky vlastně Agario nemá. Trafil bys mu samozřejmě, že já jsem moc malý. Aj, nehajme se. Já budem dobručky, nehajme tak, fakt už budem dobručky. Já budem zlatušit, neboj se. Já už nikoho nebudem žrat. O 10 sekund dozadu. Musíš. Tak okej, aspoň niečo. Gara. Nevadí, mne sa celkom ľúbi to meno. Nebudem si ho urážať. Ježiš. Dobre. Trafím, neviem ani jak, ale je dobre. Takto sa spojím. Tak. Musím ísť tam, kde ma tá maličká gulička navykuje. By som sa chcel spojiť. Čakaj, tu je roh, dobre sa spojiť. Čau, ja som Gara, poznáš ma? Máš takého meno, že papkačka? Áno, že ma spojím. Papkáč. Dobré meno. Tu budem žrať, lebo som papkáč. Ježiš, to čo mám za lagy? No lagy mám také sekané akoby. Ježiš, to čo mám za lagy? Lagy. To je iba preto, že točím. Jo, dobrý som papkáč. Taký má France nazí.
No proste len tak išlo, že ja tak live, ne. Keby som sa vedel aspoň tak tráfať. Ježiš. To sa po mne rozpalí. Jasne, ešte som to ani nepovedal a už bolo po mne. Okej. Tak, zase pojeme tieto maličké guličky. Ja som tak maličký papkáčik. Ale to meno až je niečo, ale Iogari. Či Gagar. Dadar. OK. Našeho videa by to mohlo byť aj tak všetko, teda z môjho videa. Ak sa vám video ľúbilo, dajte určite like. Ak sa vám ešte viacej ľúbilo, dajte koment. A ak ešte viacej, tak dajte like, už som povedal. Tak dajte proste odber. Takže čaute, dajte lajky, odber, koment, to už som jedenkrát hovorila, čo nevadí, musím povedať aj druhý. Dobre, takže čaute.